Krásne a požehnané útorkové ráno vám prajem, priatelia. Vonku máme nádherných 9 stupňov. Voda je parádna. A ideme nabrať silu na celý deň. No, už začína byť celkom dobrá vodička. Priatelia, aby som dodržal tradíciu, nezabudnite. Máte slobodnú vôľu. Teda vypnite telku a zapnite rozum. Priority u mňa sú jasné. Ranná modlitba, ranné cvičenie, plávanie alebo beh a krásny, šťastný, spokojný a požehnaný deň je predo mnou. Takže si teraz odplávam nejakých pár metrov hore prúdom a potom po obede ešte do posilovne. Prajem krásny, šťastný, spokojný a požehnaný deň. Čaute, je to iba na vás.